Bol prikrytý kapušom. Úplne tu zabudnutý Marek Uran, samostatný najazdy, dostal parádny pukol! Marek Uran dáva druhý gól na týchto majstrovstvách sveta. Ale to bola prihrávačka. Perfektná prihrávačka. Marek Uran počkal si na druhej modrej čiare a ukázal, že je to naozaj zakončovateľ. A presne toto potrebujeme pred koncom druhej tretiny, aby sme dali takýto kontaktný gól, aby sme stále boli nad ostrovku Kanaďanom, aby aj oni sa opávali o výsledok. Peter Povratský, klobúk dole pred touto prihrávkou. Lepšie sa tu zadám aj trafiť nedalo. Bol tam veľmi malý priestor, ale Marek to tam presne dokázal trafiť a poslal brankárovú fľašu na zem. No,